High protein mlieko z Lidla. Marketingový chyták alebo legit produkt? Na obale na teba z regálu kričí proteín na 80 gramov. A je tomu skutočne tak. 8 gramov bielkovín na 100 gramov, teda v celom balení 80 gramov kvalitných bielkovín. V porovnaní s klasickým mliekom, ktoré obsahuje 3,3 gramov bielkovín na 100 gramov, je to teda viac ako dvojnásobok. Dvojnásobná je ale takisto cena. Po prepočte na 10 gramov bielkovín je na tom veľmi podobne ako klasické otuštené mlieko, teda asi 21 až 25 centov na 10 gramov. A čo zloženie? Nájdeš tu iba odstradené mlieko a mliečnú bielkovinu bez ďalších zbytočností. Mlieko je ošetrené UHT metodou, takže vydrží ako klasické trvanlivé. Dá sa teda povedať, že je to taká proteínovo zakoncentrovaná verzia otušteného mlieka. Finálny verdikt? Ak máš za deň problém prijať dostatok kvalitných bielkovín, môže to byť fajn pomocník za fair cenu v porovnaní s klasikou. Ty dáš ho jednoducho do kaše, do šejku alebo si dáš pár decibata k raňajkám a máš o bielkoviny postaráno. Nevyhnutnosť v jedálničku? To určite nie a zaobídeš sa aj bez neho. Vždy ide o kontext a to, čo môže byť u teba zbytočnosť, môže u iných pomôcť. Pošli tento tip kamošovi, čo za každým novým produktom vidí sprísahanie potravinárskych elít a nezabudni hodiť follow, nech si neujde ďalší tip.